V obci Trávnica pred 3 rokmi zorganizovali bežecké preteky. Dnes je z nich podujatie, ktoré láka nielen domácich a bežcov z okolia, ale aj z väčšej diaľky. Tretí ročník sme zás upgradeli, zás sme popridávali všelijaké veci a máme teraz momentálne C470. Gisho Grandej Trávnica ponúka aj detské behy, beh na kratšiu 3,3 km trať a hlavnú 10 km trať. Na tých 3,3 km je väčšia účasť, čo sa mi veľmi páči, že sme dedinka, ktorá má 1000 obyvateľov a máme 120 trávničanov na štarte toho 3,3 km behu. V štartovej listine boli zaujímavé mená napríklad zo slovenskej bežeckej komunity. Bol som aj na prvom a na druhom ročníku, takže sa sem rád vraciam. Naozaj je to také milé podujatie rodinného charakteru. Môj tréner mi vybral 3-kilometrovú vzdialenosť, pretože vzhľadom na môj tréningový plán potrebujem zabehnúť niečo podobné. Tak povedal, že niečo medzi 3 až 5 kilometrami vo veľmi rýchlom tempe. Uvidíme, či sa mi to podarí. Tréner mohol byť spokojný. Mladík zo stánku s kávou odbehol 3,3 km trať v čase 10 minút 54 sekúnd. Behám tak príležitostne, takže aj to bude trošku výzva po tých 2 operáciách kolena. A máš to dovolené od trénera takto meniť štýl? Ale áno, už sa snažíme trošku ten beh zaraďovať aj do prípravy, takže uvidíme po preteku, poviem svoje pocity. Tie pocity boli vynikajúce, pretože Michalovi sa 10 kilometrov podarilo pokoriť za 38 minút a 11 sekúnd a stal sa na dlhšej trati najrýchlejším Slovákom. Prvé a druhé miesto získali totiž bežci z Kene. Radi chodíme na preteky na Slovensko. Boli sme na maratóne aj polmaratóne v Bratislave, na behu Devín Bratislava. Mám tu veľa kamarátov a dostávam veľa pozvánok. Ono vidieť v akcii keňských bežcov a bežkyne bola na jednej strane veľká exotika, no na druhej veľká inšpirácia a motivácia. Cieľový čas? Dúfam, že budem bežať dobre. Nepoznám trať, povrch, neviem, ako sa mi pobeží, ale verím, že dobre. Toto miesto je veľmi pekné. Som poctený, že tu môžem pretekať. Kennedy Rono plánoval bežať 30-31 minút. Napokon aktuálny víťaz národného behu Devín Bratislava v Trávnici zvíťazil za 33 minút 31 sekúnd. Medzi ženami triumfovala jeho tímová kolegyňa Valentine Jebet. Behali aj budúce športové nádeje, ktoré si užili koncert Lily Lentilky, maľovanie na tvár, zábavu na skákacích hradoch či penovú párty. Odmenou pre všetkých bola nielen krásna medaila, ale aj občerstvenie či rôzne zľavové kupóny v štartovacom balíčku. No a komu sa málilo, bola aj tombola s fantastickou hlavnou cenou. Máme hlavnú cenu týždenný pobyt pre 2 osoby v Dubaji. Je to zaujímavé určite aj pre ľudí, keď môžu mať za výhru napríklad nejakú dovolenku, nejakú zaujímavú dovolenku a hlavne keď sú aj nejaké exotické destinácie. Bolo to niečo skvelé, niečo nové, hlavne, že som si to vybehal, to bola taká pridaná hodnota toho. No teplé počasie, užívali sme si s manželkou dvaja, bez detí, určite to doprajem aj iným, aby vyhrali. A tak sa aj stalo a do Dubaja poletí táto dojatá bežkyňa, ktorá mohla krásny deň završiť na koncerte Cico Bandu s René Randym a kapely Walk On, lebo Gisho Grandej Trávnica sa nekončí v cieľovej rovinke, ale na tanečnom parkete. Tak dovidenia na 4. ročníku.